Ahojte. Nazdár. Čau. Doniesli sme ti pomaranče. Pomaranče? No, nosia sa do nemocnice. A ty si doma, takže tadá. No dobre, túto trápnosť vymyslela ona, ja som ti donesol hry. Takže môžem? Počúvaj ma. Pozri sa. 12 bokros, čierny a Joeyho. Poznáš? Poznám, ale teraz hrajem Redvor, ale... Redvor? No? Ten je starý. Dobre, ľudný. Počkať. Predtým, než sa začnete rozprávať v reči vášho kmeňa, tak tu máš úlohy zo školy. Dík. Ty na čo mu nosíš úlohy zo školy? Však jak to bude písať to chrontavou rukou? Ináč, jak si umývaš zuby? Ježiš, prestaňte, žartujem. Môj brat tiež takto ináč dopadol. Čo? A čo sa mu stalo? Zrazil ho auto. Má tuto 3 rebra mal zlomené a ležal na posteli, nemohol ísť na vecko. Nosili mu nočník. A je v pohode? No už teraz aj môže ísť na vecko. A to je tvoja izba? Môžem? Super. Môžeš, pekné to tu máte. Inak, sorry za toho Majerika. Nechcel som sa tou olympiádou strapniť. Fakt som si myslela, že na to máš. Šašli na to. Nemusel si zachraňovať celú triedu. Triedu mám dosť na háku, ale máš pravdu. Bok som už nikoho neoslním. Možno nejakým kripláckým. Prestaň a mysli pozitívne. Hej, skúšal som kresliť mandaly, ale ľavou rukou sa to zle. Počúvaj ma, Martina je baba alebo ty? On. Dokedy tu budeš fňukať? Však sa ti to normálne zahojí a budeš fungovať ďalej. No, zahojí, ale box už robiť nebudem. No tak nebudeš robiť box, tak nájdeme iný šport. Šach. Ten môžeš hrať aj ľavou rukou. Ale kúp si okuliare. Na čo okuliare? No však aby keď zaspíš, tak aby si s nimi pichol oko, že... No, tak to radšej vyhrám tú olympiádu chémii. Ale tam zase pozor na výpary. Čo robíš, veď zabiješ olympionika.